Čaute všetci, ak ste zvedaví, aké novinky nám dnes prišli, tak ste na správnom mieste. Máme tu 3 nové pažby od Makulu. Prvou je DT-PR pažba. Ako ju vidíte, máme ju v dvoch vyhotoveniach, a to je čierna a piesková farba. Takisto ďalšie dve pažby sú v rovnakých farebných variantách. Táto pažba je vhodná aj pri streľbe s oporou o vak, keďže vidíte toto rozšírenie, ktoré slúži ako opora pre tento vak. Je nastaviteľná v 6 pozíciách. Všetky tieto pažby sú mil-spec pre buffer tubu typu mil-spec. U tejto máme aj rýchlo upínacie očko pre popruh, alebo môžeme popruh prevliekať cez tento otvor. Ak prejdeme na ďalšie modely, tak tu máme Moe TR. Táto pažba je výnimočná tým, že je extrémne ľahká. Od Makulu je to aktuálne asi najľahšia pažba, ktorá má iba 224 gramov, oproti CTR-ke, ktorá má napríklad až nejakých 252 gramov. Takisto je nastaviteľná v 6 pozíciách. Takisto je veľmi jednoduchá jej montáž, lebo stačí zatiahnuť túto paku úplne dozadu a viem ju rýchlo vymeniť a zhodiť. Táto diera slúži ako prevlek na popruh, avšak môžeme si tu namontovať aj rýchlo upínacie očko cez upínacie rozhranie M-lock. Ďalšou z pažieb je tu Moe RL. Opäť, ako vidíte, piesková aj čierna varianta. Podobá sa jej predchodcovi CTR-ke, avšak ako môžete vidieť, táto páčka bola presunutá dopredu. Takisto ako Moe TR má už iba M-lockový úchyt pre rýchlo upínacie očko, alebo teda na prevlek popruhu. Vďaka tomuto systému znížili určite nejakú hmotnosť a teda všetky pažby sú o niečo ľahšie. Ak teda vás tieto pažby zaujali, neváhajte, pozrite na náš e-shop blackmarket.sk alebo zbraneprešov.sk, alebo nás navštívite osobne v našej predajni v Prešove alebo v Bratislave na Vetliarskej 9. Ďakujem, vidíme sa.